No neviem na to, ale uhlí fotí. To treba dať potom na Facebook. Hlavný šéf kuchár. Potom mi dojde 300 mailov. Nie, oni však veľké... Ako sa mi to ľúbi. Horí. A na zdravie, Ujo. Na zdravie. Neraz, no. Teraz idem raňajkovať. Jak žije, niekto pije a... Ja žil, hlavne to je to. Či sa nesmie, dieťa moje. Dobre, to je veľké, že? Však potom čo doložím. Stále nás otravujú, keď my tu máme... Počkaj, ide do bazéna. Ide si zadne zelené. Medzi pivo, medzi pivo. Medzi pivo, no ja sa tam... Môžeš ma odfotiť. Ale môžem ťa aj oblať. No, úplne stále rovno. Počkaj, Prvé. Áno, a najbližšie doprava. Výborne. Taký trojuholník je tam. Také to je taká, vidíš, tie obo to je doprava. začalo ma to baviť. Aj foťák budem. A spodnou ulicou, to prejde.